Vítajte pri ďalšej našej ukážke zo sťahovania. Dneska máme sobotu a čakajú nás 3 zákazky. Nebolo to jednoduché, ale ako vždy sme si so všetkým poradili. Prvé 2 zákazky nás čakajú vo Vrábloch. Prvá zákazka bola taká jednoduchšia. Bola to rozobratá skriňa, ktorú potreboval zákazník prepraviť. Skriňu sme si pekne naložili, pripevnili a vyrazili sme k zákazníkovi. Po tejto zákazke nás znovu čakal Unibit vo Vrábloch, kde bola nová posteľ, ktorú sme vyniesli po schodoch hore na 3. poschodie zákazníčke. Zákazníčka nás poprosila, či nemôžeme starú posteľ vyniesť na zberný dvor, tak sme zavítali aj tam. Tretia zákazka už bola taká väčšia, kde sme z Vrádov putovali do Moraviec. V Moravciach sme si všetko naložili a išli sme smer Šurany. Ak sa vám video páčilo, dajte like, sledovanie, zdieľajte nás. Ďakujeme pekne.